Pokračujeme bodom číslo 8. Návrh spôsobu nakladania s majetkom mesta, návrh podmienok obchodnej verejnej súťaže o najvýhodnejšiu ponuku na kúpu pozemkov na ulici Rímska. Nech sa páči, máš slovo. Vážené mestské zastupiteľstvo, predkladám vám materiál číslo D8/4/2025, návrh spôsobu nakladania s majetkom mesta, návrh podmienok obchodnej verejnej súťaže o najvýhodnejšiu ponuku na kúpu pozemkov na ulici Rímska, Šaľa. Predmetný materiál bol prerokovaný v ekonomickej komisii. Ekonomická komisia materiál prerokovala, uznesenie nebolo prijaté k tomuto materiálu. Materiál bol prerokovaný v komisii územného plánovania, výstavby a dopravy, ktorého svojím uznesením odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť. Materiál ste obdržali v písomnom vyhotovení, respektíve v elektronickej forme. Ak budú nejaké otázky, rád zodpoviem. Ďakujem, otváram k tomuto materiálu diskusiu, môžete sa prihlásiť. Do diskusie sa prihlásili 5 poslanci, končí možnosť prihlásiť sa. Pán poslanec Vlk ako prvý, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem. My sme sa tomuto návrhu venovali v rámci nášho tímu, ako pomerne dlhý čas sme to preberali za, proti, všetko. Rozhodli sme sa, že ho nepodporíme, asi primárne preto, že jeho hlavným a jediným cieľom je získať peniaze. Hej. Aspoň tak mi to vyplynulo. Nie niečo reálne riešiť a teraz vysvetlím prečo. Ja som videl vaše video, pán primátor, vy ste tam spomínali, že na väčší, myslím, že 200 aut nevie parkovať. V projekte je, ak si dobre pamätám, 150 aut, že sa musí, 150 parkovacích miest, že sa musí vytvoriť. Podľa mňa my reálne akože nevieme, koľko tých parkovacích miest potrebujeme, či ich je 150, 200, 500, 438. Ako sme vlastne prišli k tomuto číslu, keď sa smiem spýtať? Sčítaním vozidel. Sčítaním vozidel. My sa vystavujeme vo väčším dvom rizikám. Jedno je, že raz si Tesco zmení režim používania parkoviska. To je jedno veľké riziko, kde parkujú trvalé autá a tá plocha nie je naša. Je trvalý odpor k tomu, a dokonca z vašej strany, aby sa budovali nové parkovacie alebo odstavné plochy na úrovni ako zeme. Niekoľkokrát som počul vaše vyjadrenia, že mali by sme sa venovať radšej parkovacím domom. A keď prejdeme k parkovaciemu domu, tak sa snažíte odôvodniť svoj nesúhlas tým, že vlastne chceme získať len peniaze. No obvykle to tak býva, že sú s tým spojené aj peniaze. Ale v tomto prípade a možno, že by sme dokázali zabiť dve muchy jednou ranou, lebo problém s parkovaním pozná každý večer. Každý. Pán primátor, ako dostaneme sa k tomu, len ja som sa vás akože pýtal konkrétnu otázku, to ste mi asi odpovedali. Ja som povedal, že je zhruba 200 aut uložených každý večer na parkovisku Teska. Jasné. Tam vlastne na to chcem nadviazať, že či máme vyriešené, že na tých miestach, ktoré už existujú, ktoré ste teraz spomínali, či tam nestoja tí, ktorí tam stať nemajú alebo nemusia. Napríklad dodávky, napríklad firemné vozidlá, napríklad jedna rodina, ktorá má 3, 4, 5 aut, dve firemné, dve svoje a blokujú 4 miesta, alebo napríklad ľudia bez trvalého podbytu v Šali, ktorí na to neprispievajú. Toto, lebo viete, keď sa prejete a zrátate ich, toto asi neviete, predpokladám. Ale prečo tam nemôžu oni stať? Povedzte mi jeden regulatív, ktorý znemožňuje vám stáť s 3 autami. Taký regulatív neexistuje, žiaľ nebol prijatý nikdy, až budeme spoplatňovať parkovanie na verejných priestranstvách, tak potom sa možno tento problém vyriešiť. Dnes to žiaľ regulované nie je, ja nie som z toho nadšený. Ja 100% stotožňujem s tým, že žiaľ to regulované nie je, lebo to je potom parkovacia politika. Parkovacia politika, až dospieje do tohto bodu, tak určite toto sa riešiť bude. Zatiaľ v tom bode nie sme a my jednoducho to státe vozidiel, viete, ja hoci komu to poviem, každý povie, že on je v tom nevinne, takže my to státe vozidiel nejako riešiť musíme a podľa mňa ten parkovací dom, ja to dôverne poznám aj tú plochu, veď bývam priamo oproti. Ako viem, čo to je. Viete, anketa o tom, či tam má byť venčovisko, však správame všade na svete venčovisko, 200 metrov odtiaľ je hrádza,
Tak správame všade Venčovických, Pán primátor, aj k tomuto bodu sa dostaneme. A neriešme parkovanie. Ja si myslím, že tu by sa dalo to parkovanie vyriešiť, dá sa to obmedziť tak, aby to neobťažovali tých ľudí okolo. Takže rozhodnutie je síce na vás, ale viete, vy mi kladiete otázky, na ktoré sám viete odpoveď. Lebo vy sa ma pýtate, že či tam nestoja tí, čo tam stáť, a podľa čoho tam nemajú stáť. No, preto sa pýtam, že či náhodou to nechceme najprv určiť, ale dostaneme sa k tomu. Tam je proste potom tá otázka, že keby sme si tieto pravidlá určili, tak my vieme z tých aut určite nejako odpočítať. 100, 200, 500, ale to práve nikto nevie, lebo to nemáme určené, tým pádom nemáme to zrátané. A máme akože, vy ste to zrátali, máme nejaké neurčité prieskumy z generálu dopravy, že tam bolo nejaké fyzické sčítanie zvláštnou metodikou, je to z roku 2018, to sú čísla, ktoré ja si pamätám, ale neboli príliš dôveryhodné, to bola najslabšia časť generálu podľa mňa. A teraz to sa vlastne k tomu, že my nemáme tieto dáta, nemáme určenú túto politiku, ale ideme robiť nejaké ďalekosiahle rozhodnutie na 20-30 rokov, ak sa to tam postaví, možno 50, hej, ale nemáme spravené tie úplne jednoduché a lacné kroky, hej. Takže skúsme začať tým. Tiež som akože, vy ste dávali vlastne ten váš status, to vaše video, kde ste spomínali tých 200 parkovacích miest. A tam ľudia takmer unisono to odmietli, že jednoducho to tam nechcú. Neviem, či ste to čítali, alebo vám to niekto referoval. V podstate tam asi 2 ľudia povedali, že by to bolo fajn, všetci ostatní boli proti. Ľudia z Veče, ktorí tam žijú. A teraz akože moja ďalšia otázka je, že vy ste sa tých ľudí tam nejak pýtali, robili ste prieskum, či by to tam chceli, že či by to tam akože oni ocenili, lebo oni tam žijú, hej, verejným prerokovaním alebo niečím podobným. Pán poslanec, nemyslím pán poslanec, aby sme to teraz zjednodušili. Skôr než o čomkoľvek bola diskusia, vy ste už na vašej slavnej skupine zverejnili 6-poschodovú bytovku, ktorá tam má stáť, takže mňa neskúšajte z toho, že či ja som si žiadal dáta. Zverejnili ste bytovku 6-poschodovú, že tam bude stáť. Že tam môže stáť. Že to môže stáť, aj s vizualizáciou samozrejme. Nikdy takýto zámer nebol. Okay. Ľudia odoproti z Čižaku už prišli za mnou, že na vašej stránke sa dočítali o 6-poschodovej bytovke. Hovorím, nikdy sme nezvažovali 6-poschodovú bytovku, skôr parkovanie. Preto to sa veľa ľudí ako... Ja si myslím, že toto našlo skorej pochopenie. My sa k tomu staviame, ako vyriešiť nejaký problém. A ja s vami nebudem po každej vašej vete ako diskutovať o tom. Vaše právo je rozhodnúť sa, ako chcete hlasovať. Ale ma neskúšajte z toho, či ja som si zabezpečil dáta. Vy ste úplne bez dát pred 5 rokmi vyšli s parkovacím domom ako s riešením. My dneska predkladáme parkovací dom, tak vy tvrdíte, že my nemáme dáta. Vy ste mali aké dáta pred 5 rokmi na to, aby ste tvrdili, že tu sa treba orientovať na parkovacie domy? Aké ste mali dáta? Pán primátor, ani dopravný generál ste nemali. Ono táto hra funguje tak, že ja kladem otázky, vy odpovedáte. Tak toto nefunguje. Na to ste tu. Len možno vo vašej réžii a ja vám odpovedať jednoducho ďalej nebudem. Mňa nebudete skúšať, ja nie som ani váš žiak, pán Vlk. V poriadku, povedzte, že nebudete odpovedať k tejto otázke a pokračujeme ďalej. Ja vám riadiť túto schôdzu. Ja som sa k materiálu vyjadril a s týmto je pre mňa ukončené. A táto hra tak nefunguje, že vy kladiete otázky, ja vám odpovedám. Tak ste neodpovedali, dobre, ja to berem, aj to je odpoveď. Ďalšia vec, ktorej sa chcem vyjadriť, že na Veči sa dlhodobo zhoršuje úroveň bývania. Mizne tam zeleň, pribúda tam betón. Bol tam jeden plánovaný park, myslím, že už zmizol z územného plánu. Teraz má vlastne zmiznúť ďalšia zelená plocha. My máme akčný klimatický plán, ktorý je vlastne strategický dokument a on identifikoval vlastne ulicu Germánsku a priestor na Zršov Holého ako miesta, kde dochádza k najväčšiemu prehrievaniu. Takže vlastne, keď tam zase niečo postavíme, tak toto zhoršíme. Teraz sa dostávam k tomu, že áno, územný plán tam vlastne povoluje tie budovy až do 6 MP a 100% zastávanosti. To je to, čo sme my písali. Nedávali sme ani vizualizáciu, ani že sa to tam bude stavať, ale že to je možné postaviť. Takže vlastne, keď ten investor splní nejaké podmienky, zmluva sa dá vždy zmeniť nejakým dodatkom, tak to tam bude vedieť postaviť. Teraz tomu vynúcovaniu podmienok. Akože pod vašim vedením to má nejakú históriu. Vieme o projekte S1 Zašelkov, áno, zdravotné stredisko. Malo tam byť zdravotné stredisko? Nie je tam zdravotné stredisko.
Ak si dobre pamätám, tak tam bola zmluvná pokuta 10 000 pre investora, ktorý tam preinvestoval koľko milión eur. Bol tam dokonca nejaký status, kde sa vyjadril, že teda ono to nemá záujem a tým to bolo vybavené. Nevinútili ste to, áno, nevinútili ste to. Potom existuje ďalšia pomerne nová vec a to je, nepamätám si, jak sa to volá, ale je to vlastne stavba na pozemku bývalého mlyna. Ale bolo to za iného primátora, nechajte dohovoriť. Ale to vynúcovanie, to dostávanie ešte sa potom riešilo už za tohto pána primátora. Potom tu máme nejakú stavbu, ktorá sa nachádza na pozemku bývalého mlynu, kde mala byť tiež nejaká zelená strecha. A je tam alebo bude tam? No, nie je tam. Ešte to uzavriem akože celou to zmluvou samotnou. My sme toto veľmi preberali, že vlastne či je to vynútiteľné, lebo čo sa stane, tam sú proste, jak sa na Orave hovorí, tam sú dva milestone, hej. Prvý je po 2 rokoch, druhý je po 4, ak si správne pamätám. Po 2 rokoch je tam, že musí byť stavebné povolenie, po 4, že musí byť kolaudácia. V prípade, ak to nedodrží, tak vlastne tam mesto môže vlastne zrušiť zmluvu, má predkupné právo. Zmluvná pokuta. A keď mesto nebude mať tú sumu, ktorú on vyplatí za ten pozemok, tak vlastne čo sa bude diať ďalej? Takže tam je tá otázka, že čo sa bude vlastne, či my to dokážeme vlastne vynútiť. No a ja vidím, že možno aj nie z tých historických skúseností. Alebo to nechá rozostávané, nechá tam skelet, potom čo z toho vyplýva, to je skôr otázka na právnikom, potom my budeme odkupovať ten skelet a tak ďalej. Viem si to predstaviť, akože uzavrel by som, že toto je proste obrovské riziko, ktoré v tom vidíme. Dajú sa získať rýchle peniaze, ale otázka je, či to bude jednoducho benefit pre občanov a či je toto správna cesta a či naozaj by nemal byť ten postup začať tým lacným, jednoduchým a pokračovať potom na základe nejakých výsledkov, napríklad z tej parkovacej politiky, že či to tam reálne potrebujeme alebo nie. Ďakujem. Ďakujem pekne. S faktickými, pán viceprimátor, nech sa páči. Veľmi pekne ďakujem za slovo. Poprosím najbližšie, keď sa diskutuje o nejakom bode, tak priamo k tomu bodu. Nespomínajme tu na históriu, čo bolo pred 15 rokmi a podobne. Možno by bolo na čase sa zapodievať s rokovacím poriadkom na základe tohto, ale ďalšia vec. Pán Vlk, tunák ste pred rokmi robili nejakú takú, nehovorím, že kampaň, ale niečo podobné na Hornej kvôli parkovisku. Nechcem vám hovoriť teraz, lebo neviem presnú sumu a nechcem klamať, o koľko sa nám predražila Horná ulica. Tam ste boli proti tomu. Tiež takéto podobné výrazy ste používali o odaniach, nebudeme radšej ani rozprávať. Choďte teraz, opýtajte sa tých ľudí, či sú spokojní alebo nie. Ďakujem za slovo. A ospravedlňujem sa, pani viceprimátorka, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Pán kolega, nezvyknem sa nechať vyprovokovať, ale táto hra tak funguje. Bola pre mňa naozaj tak šokujúca veta z vašich úst. Chápem to, že ste nováčik v tomto zastupiteľstve, alebo teda vôbec v samospráve, ale toto je vážne neslušné. Takéto niečo povedať. Samospráva ani mestské zastupiteľstvo. Možno pre vás je to hra pre mňa a myslím si, že hovorím aj za svojich kolegov, si vyprosím prirovnávať správu veci verejných a teda aj zastupiteľstvo k nejakej hre. To je to najdôležitejšie, čo naozaj skutočne som veľmi šokovaná. Druhá vec, generál. Spochybnili ste generál. Ja som sa nevenovala, nemala som dôvod a ani nemám nejaký detailnejší prehľad o vašom životopise, ale prečo sa pasujete na odborníka na spochybňovanie generálu? Aké máte na to skúsenosti, zručnosti, certifikáty alebo niečo podobné by ma skutočne zaujímalo, keďže to nerobil jeden človek. A ak máte pocit, že to bolo lacné a sú teda ďalšie lacné riešenia, sú ďalšie prieskumy a ďalšie zisťovania a ďalšie dotazníky a stretnutia a oddialovania prieskumami, riešenia
otázky, na ktorú je jednoduchá odpoveď a nemusí byť človek ani jadrový fyzik. Stačí sa prejsť po akejkoľvek mestskej časti, v akomkoľvek meste vrátane nášho a zdravý sedliacky rozum a oko vidí, že tu treba nejakým spôsobom, aj keď tých aut bude do budúcnosti ešte viac nepochybne, v tejto chvíli vyriešiť parkovaciu politiku a poskytnúť nové parkovacie miesta. Nemôžeme to iba robiť spoza počítača alebo na Facebooku. Naozaj sa to musí vyriešiť akútne čím skôr a táto potreba bude trvať ďalej. Aj zdravým sedliackým rozumom predpokladám. Pán poslanec Gomboš. Dámy, aby som faktickou nezareagoval. Momentálne riešime teda predaj pôdy a pán kolega, predrečník, dával množstvo otázok pánu primátorovi. Mne sa to už zdalo, ako keby už bolo po voľbách a opačne by sme sedeli. Dobre, to neberiem. Ale nepočul som ani jeden návrh, že ako riešme problém, ktorý sme tu už v iných bodoch prebrali, o podielových daniach, ktoré toto mesto, a nie len toto mesto, nedostalo. A v decembri, respektíve v januári, keď sme prijímali aj teda rozpočet, sa hovorilo o tom, že budeme ho prijímať tak, že tie podielové dane od štátu prídu. Ale mali sme aj rezervu, že ak budú problémy, že sa časť nejakého majetku predá. O tom som nepočul. Hovoríme, že ľudia nechcú. Ľudia nechcú podľa toho, čo im vy podsúvate vašim Facebookom. Tam je tá pravda. A na ďalšej, nebudem sa opakovať, lebo tu hovoril, Mikrovel až po Murgašovú školu, vieme, koľko škody boli napáchané, lebo sa našli dvaja aktivisti, jeden z nich ste bol vy a celé sa to posúvalo o 2 až 3 roky dozadu a ľudia si to pamätajú. Aj v tom dome kultúry, keď sa pohádal sused so susedom len preto, že jeden mal auto, druhý nemal auto a to bol váš výsledok. A za ďalšie a posledné sa pýtam, keď tak všetko viete. Neviete náhodou, kto podal trestné oznámenie na mesto Šala kvôli Kráľovskej, ktorá sa potom aj tak zrušila, nemusíme platiť pokuty? Ďakujem. Ďakujem pekne. A pán poslanec... Nie, pán poslanec Salaj sa hlásil s faktickou... Nie? Ospravedlňujem. OK. Dobre, pán poslanec Vlk chcel ešte reagovať. Ja ešte predtým si dovolím, pán poslanec, reagovať na vás. Ak dovolíte, neurčujte pravidla, čo ako funguje, a už vôbec nie diskusiu. Dobre, takto to nie je. Za ďalšie, ste úplne mimo. Ja som z S1 ani nepovoloval, ani nedojednával, ani som nevydal súhlas k tomu, aby bola stavaná na etapy, čo vám znemožňuje potom vyriešiť jednu etapu tým, že nevydáte napríklad kolaudačné rozhodnutie na ostatné časti. Museli sme vydať kolaudačné rozhodnutie, pretože investor stále trvá na tom, že on jedného dňa tú časť postaví, pretože tak bola postavená zmluva. Ja s týmto nemám absolútne nič spoločné. Neviem, prečo ste usúdili, že ja som za to zodpovedný. Vy ste videli strechu toho klokana? Vy osobne? Som sa pýtal. To bola Vy otázka. ste sa nepýtali. Vy ste nám oznámili, že tam nie je zelená strecha. Vy ste sa nepýtali. Vy ste tam boli osobne? Na streche som nebol. Moc nechodím na strechy. Dobre, na časti je zelená strecha, iba pre vašu informáciu, na takej časti, ktorú architekt povolil kvôli zaťaženiu, alebo teda nakreslil kvôli zaťaženiu, je spravená časť zelenej strechy. A povolenie bolo, že to má byť iba na tej časti. Povolenie bolo vydané na projekt, ktorý už zahrňal túto časť. To znamená, že tak bolo vydané povolenie. Tam nie je žiadny problém, tam nebolo čo vymôcť. A vy hovoríte o tom, že ja už tu mám nejakú históriu. Pán poslanec, vy tu máte akú históriu? Všetko, čo vám Peťo Gomboš povedal, to je len časť toho, o čo vy ste sa tu zaslúžili. Že ste vypisovali údania na všetky orgány sveta, až po NAKU, potom ešte aj na vyšetrovateľa NAKY kvôli bytom na Kráľovskej, kde parlament usúdil, že to je úplne absurdné, že sme dostali pokuty, pretože nás navigoval jeden štátny orgán v rozpore s ustanoveniami iného štátneho orgánu, čo bolo vyhodnotené ako úplne zle.
v dôvodovej správe k schvaľovaniu zákona o odpustení pokut toto odznelo. Keby ste to boli pozreli, tak viete, že 41 miest, kde bolo oznámenie, ale reálne takmer 300 miest a obcí na Slovensku postavilo presne týmto spôsobom byty, lebo ich k tomu navigoval štátny fond rozvoja bývania. Tam ste sa významne zaslúžili o to, aby ste dokázali, že čím horšie, tým lepšie. Prípad Hornej už aj nebudem komentovať, kde ste v záujme ochrany myšiarky Hornej petíciou a rôznymi spôsobmi predĺžovali vydanie stavebného povolenia o viac ako 2 roky, čo predĺžilo toto dielo. Vy hovoríte o mojej histórii. Moja história tu je spojená s tým, že sme vytvorili to, tamto a tamto. Vaša história je, že sme zničili to, alebo tamto, alebo tamto. Tak by som si dovolil si vyprosiť od vás, poprvé, aby ste ma spájali s vecami, s ktorými nemám nič spoločné, ale že nič. Áno. A po druhé, aby ste určovali pravidlá, čo ja a kedy vám mám odpovedať. Takto veci nefungujú. To len pre presnosť, teraz vám dám kľudne priestor na to, aby ste reagovali na všetky faktické pripomienky, poťažme aj na to moje, nemám s tým problém. Dobre. Tak ja by som teda zareagoval. Tá diskusia, tá otázka nesmerovala akože k vám, vy ste sa chytili odpovede, takže ja sa pýtam všeobecne úradu, ja sa nepýtam vás. Boli tam konkrétne otázky, chcel som konkrétne odpovede, hej. Vy ste tam začali úplne potom odbáčať do tém. Čo sa týka S1, vy ste primátorom 11 rokov, pokiaľ viem, to stále nie je postavené, stále nie je splnená tá podmienka, takže viete, to je tak, že Radičová vláda to nespravila, hej. Stále to tam nie je. Na pána... No ja si tiež myslím, že to tam nikdy nebude. S pánom v stavenom povolení to tam vyslovene bolo. Pánovi Tilgejšimu Hornej, ja to vlastne aj vám odpoviem, veľmi veľa by som vedel o tom rozprávať, veľmi veľa. Ale jedna vec bola fascinujúca, keď som vtedy 20 hodín obchádzal tých ľudí a pýtal som sa ich, že čo tam budú mať. Strašne veľa tých ľudí bolo prekvapených, že prvýkrát v živote sa ich niekto spýtal, čo by chceli mať pred barákom. Lebo štandardne to funguje tak, že sa rozhodne od stola, alebo sa opýtame nejakých kamarátov, ktorí tam niečo chcú a potom to postavíme. To bol vlastne prípad aj Hornej. Hej. To by som tak akože uzavrel Hornu, lebo tam sa môžem baviť potom o tom verejnom prerokovaní, kde sa dala bokom 1/3 lístkov, lebo sa nehodili, lebo nemali auto, tak sa nerátali, aby to vyšlo na pol. Akože fakt sa tu ideme baviť o barákoch na Hornej. Pán primátor, vy ste prehrali všetky súdy. Mesto prehralo všetky súdy, my mali za pravdu. 1, 2, 3. Ústavný to odmietol. Vás museli zachraňovať proste zákonom. Hej. To sa stalo. Všetky súdy ste prehrali, tým by som to uzavral. K pani Lehockej. Skákanie do rečí. Ja sa snažím dávať otázky, tie otázky boli akože vecne postavené. Ja som sa pýtal, odkiaľ sú čísla, či chceme robiť parkovaciu politiku a tak ďalej. Áno, keď pán primátor začne zachádzať do toho, že z toho je zrazu, neviem, čo bolo pred 8 rokmi a neviem, ja chcem odpovedať na tú otázku, ktorú som položil. Trvalo by to oveľa kratšie. Nespochybnil som generál, ja sa s vami rád porozprávam, boli tam veľké rozdiely medzi tým napríklad, ako sa rátali auta na Veči, ako sa rátali auta napríklad na Mostovej. Ako sa rátali, tam boli 3 kategórie. Zaparkované správne, zaparkované proti pravidlám a zaparkované v nejakej sivej zóne. A boli veľké rozdiely medzi tým, kto rátal kde. Kľudne sa o tom môžeme vecne porozprávať. Akože, neviem, či útočiť na moju osobu, že ja som nie dopravný inžinier, lebo to ste spravili, vy ste útočili na mňa, ale kľudne sa môžeme o tom porozprávať, keď akože vecne ja s tým nemám žiadny problém. Takže toľko k tomu. Pánovi Gombošovi ešte odpoviem to isté, čo vždy. Ako sa dajú riešiť gapy v rozpočte? No v prvom rade šetrením a potom môžeme, keď nám to nevychádza, potom môžeme riešiť. Hej, keď tu máme stále na nejaké projekty, tak asi vieme šetriť, ale to sme úplne mimo témy. Tomuto asi toľko, to by som povedal. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďalší do diskusie, pán poslanec Čibrik, nech sa páči, máš slovo. Ďakujem. Ja považujem tento návrh za zlý trošku, možno z iných dôvodov. A chcem poukázať na to, že vy chcete predať prakticky jediný pozemok na Večianskom sídlisku,
kde by v budúcnosti mohol byť nejaký kvalitný parkový verejný priestor. Ja si uvedomujem, že vo Väčši je problém s parkovaním, ale to nie je jediný problém Väčše. Ďalším a podľa mňa ešte podstatnejším problémom je nedostatok zelených plôch a kvalitných verejných priestorov. Ja som presvedčený, že Väčša má potenciál na to, aby bola veľmi príjemným miestom pre život, ale nesmieme robiť takéto zlé rozhodnutia. Parkovací dom môže byť na niekoľkých miestach vo Väčši, ale taký priestor, ktorý sa ide teraz predávať, alebo ktorý máte záujem predávať, kde by mohol byť park, kde by mohla byť zeleň, kde by sa dalo prejsť, oddychnúť si, stretávať sa, ktorý by chladil v lete okolitú mikroklímu toho sídliska, tak iný takýto priestor vo Väčši už nie je. My teraz nehlasujeme za to, či investujeme peniaze naše mestské do výstavby parkovacieho domu, alebo radšej do vytvorenia parku. Tu sa hlasuje o tom, či na dobro prídeme o možnosť niekedy v budúcnosti, keď bude lepšia finančná situácia, vytvoriť na väčšianskom sídlisku kvalitný, zelený, verejný priestor. Toto sa viaže priamo k tomuto pozemku, ktorý je navrhovaný. Naozaj sa jedná o výnimočný priestor, ktorý jediný v podstate zostal vo Väčši. Preto ja nemôžem súhlasiť s tým, aby sa tento priestor predal už vôbec nie na výstavbu garáží. Ďakujem pekne, pán poslanec, dovolujem si. 34 rokov tam bývam. Ja nemám problém s tým, že neodsúhlasí sa tu predaj pozemku. Ja absolútne rešpektujem to, ako sa rozhodnú poslanci. Mojím cieľom nie je násilne toto presadiť. Vôbec. Ale k tomu parku vám poviem, vedľa asi 100 metrov odtiaľ sme civilizovali celý vnútroblok, aj so zeleňou, s ihriskami, so všetkým. Tak nehovorme, že je to jediný priestor, lebo tam sme urobili veľmi pekné dielo. Keď sa na tejto ploche malo postaviť detské ihrisko, tak sme mali petíciu občanov z toho Činžiaku, že oni tam ihrisko nechcú, áno. A keď hovoríme o zelení a mikroklíme, tak 200 metrov odtiaľ je breh Váhu, ktorý má zeleň až po Komárno. Ako nechcem nikomu vstupovať do svedomia, ale nech sa páči, môžete sa prejsť 50 kilometrov hocikto až po Komárno v zelení. Ja počúvam ľudí aj na sídlisku, s tým parkovaním je tam abnormálny problém. Preto sme navrhli, že ak by sme predávali tento pozemok, urobme to tak, aby cieľene niečo tam vzniklo. Ak zastupiteľstvo sa s týmto plánom nestotožní, ja s tým nemám žiadny problém. Ale hrať to na to, že ľuďom bude lepšie v parku a kto sa bude o ten park starať, ja už som tam počul také návrhy, už venčovisko psov, a neviem, čo všetko by tam mohlo vzniknúť. Však dobre, tak odsúhlasia tam venčovisko psov a budeme naďalej mať problém s parkovaním a ľudia budú ešte aj proti venčovisku. Ja zase to poznám, nikto nechce mať pod oknami nič. Toto som si myslel, že ak by sme tam povolili možno do 3 nadzemných podlaží s nejakými podzemnými parkovací dom, takže by sa jeden problém vyriešil. Ale nechcem z tohto robiť politiku a rozdeľovať, že my sme dobrí, lebo sme proti, vy ste zlí, lebo ste za. Jednoducho nech sa mestské zastupiteľstvo s plnou zodpovednosťou rozhodne a ja toto rozhodnutie úplne rešpektujem. To som chcel z toho povedať. Dobre? Ja by som na toto nadviazal. Presne tak, preto hovorím argumenty práve proti tomuto predaju. To znamená, viem, ako to tam vyzerá a nesúhlasím s tým, že teda Váh, ktorý je nejakých 200-300 metrov odtiaľ, niečo vyrieši. Nie je to len o tom vidieť, alebo respektíve byť tam v tom momente a teraz nevedieť si predstaviť. Stačí si len pozrieť mapu, stačí sa pozrieť z vrchu na Google Earth alebo hoci kde na tú Väčšu. A zostali jeden zelený flak v rámci toho väčšianského sídliska, okrem tých vnútroblík je jasné, to je riešené. Tam je veľa budov, to znamená, že takýto kvalitný verejný priestor, ktorý tých ľudí priláka, sa dá v budúcnosti vytvoriť už len tam a z druhej strany pri Nitrianskej ceste, ale to je priamo cesta prvej triedy, čiže to má úplne iný charakter ako na tejto druhej strane. To som tým chcel povedať, aby si poslanci veľmi dobre zvážili, čoho sa tu ideme teraz zbavovať. Len to som chcel. Ďakujem pekne. S faktickými, pán poslanec Benkovič. Ďakujem. Ja by som sa spýtal môjho kolegu Roba, kde konkrétne na Väčši by mohol vzniknúť inde
parkovací dom tak, aby to bolo blízko pre obyvateľov, mali záujem tam parkovať auta a možno to je dobrý nápad, že kde to potom umiestniť do budúcna. Zároveň ešte by som povedal, že áno, tej zelene je tam málo, ale zase presne to sme pri váhu a možno ja zase to priamo či nepriamo naviažem aj na tú lodenicu, šťastnú či nešťastnú. Možno aj to mohol byť nejaký forma oddychu tiež potom pre tých ľudí vo väčší a spravili by sme im tam pekné oddychové zóny. Jasné, nemôžeme tiež povedať, že tie 60., 70., 80. roky, keď sa tam vystavovali činžiaky, nerozmýšľali, prečo tam neurobili väčšie tie plochy medzi činžiakmi, čiže my sa vlastne snažíme sanovať a zachovať nejaké tie zelené plochy. Na ďalšej strane, áno, to parkovanie je veľmi dôležité, lebo naozaj každá rodina už má viac ako jedno autíčko a tam není kde to parkovať. A pokiaľ je možnosť aj iba na ten konkrétny účel to pustiť, možno je to na zváženie, aby sme mali aj takú možnosť. Samozrejme potom toto je prvé kolo, my sa už na druhom kole môžeme rozhodnúť, čo už urobíme, či reálne to schválime, lebo ešte bude určite zriadená komisia, kdežto vlastne sme aj boli aj v komisiách, napríklad na byty s tebou, Robo, a môžeme to schváliť či neschváliť potom tento daný zámer. Ďakujem pekne, pani poslankyňa Torišková. Nech sa páči. Fakticko. Dobrý deň všetkým, ahojte. Ja len toľko k tomu robí, že nie som presvedčená úplne o predaji tohto pozemku. Napriek tomu sme mali na výbore mestskej časti možno v minulých obdobiach verejnosť, ktorej bolo ponúknuté, na Nitrianskej, keď bolo dočasne zakázané parkovanie, im bolo ponúknuté parkovanie v parkovacom dome, ktorý je pri násype. Tam nám bolo patrične vysvetlené, že to je ďaleko od ich bytov a nebudú tak ďaleko chodiť a tak ďalej. Čiže tento priestor je podstatne bližšie. To je prvá vec. Druhá vec je, že minimálne 20 rokov, ak mi má pamäť neklame, a možno ma bývalé kolegyne doplnia, bol v strategických dokumentoch uvádzaný tento pozemok ako rezervný na parkovací dom. Neviem, či som sa úplne správne vyjadrila. Či je to jediná zeleň vo väčši, nemyslím si. Aj na Narcisovej je zeleň, je tam viac priestorov, ktoré by sa dali skrášliť. Len toľko za mňa. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ešte pán poslanec Čivlík. Som reagoval na tie vlastne otázky Tomášove. Ja nerozprávam len o tých možnostiach, ktoré máme v rámci pozemkov mestských. To znamená, my sa môžeme rozprávať o tom, aj toto už nebude mestský pozemok, to znamená, toto už bude investor súkromný, ktorý tam bude stavať nejaký parkovací dom. Ale každopádne, čo sa týka tých miest, stačí si len pozrieť mapu a pozrieť sa, že kde by teoreticky niečo takéto mohlo byť. Či už je to pri futbalovom ihrisku, či už je to, poviem otvorene, pri zbernom dvore. Na druhú stranu by sa dalo parkovisko, keby pri Tesku niekto, teda majiteľ toho riešil parkovací dom. Takýchto pozemkov na toto vhodných je viac. To, že nie sú mestské, je teraz vedľajšie, ale je ich viac. A my tu riešime niečo do budúcna. Zelený, takýto pozemok, ako ideme teraz predávať, s takými možnosťami na zeleň, na ten verejný priestor, voľne dostupný v rámci tohto väčšianskeho sídliska už nie je. Ďakujem pekne. Pán poslanec Vlk. Ja som chcel vlastne na pani Toriškovú, len sa to nejak toto... Dobre, faktickou na faktickú sa aj tak nereaguje v zmysle rokovacieho poriadku. Je to faktická. Ale nech sa páči, ešte ste tu krátko, tak vám umožníme. OK. Ja som chcel len technickú vec, že tie parkovacie domy, oni už existujú v podstate desiatky rokov, ale existujú modernejšie riešenia, ktoré vyžadujú oveľa menej miesta a dajú sa stavať naozaj, že pomaly vedľa obývačky, volá sa to, že parkovací výťah. To zabere strašne málo, je to samozrejme drahšie riešenie, zabere to oveľa menej miesta, dá sa to dať priamo vlastne na to sídlisko a netreba zaberať veľkú plochu. Ďakujem, pán poslanec. Pred 15 aj pred 10 rokmi som to ponúkal takmer všetkým podnikateľom v meste, aby opreli očinžiaky parkovacie výťahy. Nikto nemalo to záujem, ale že vôbec nikto. Všetci chcú stavať najlacnejšie riešenie s najväčším výnosom, garáž na plochej zemi. Ako nemyslím teraz parkovací dom, ale tie úplne optimálne, tie jednotlivé garáže.
Takže ja som toto už riešil dávno s parkovacími výťahmi, tiež som to videl v zahraničí, ale u nás nie je podnikateľa, ktorý by do toho investoval. Dobre, pán poslanec Andráši Peter. Ďakujem. Najprv potvrdím Jozefové slova. Bola tu taká myšlienka, aj keď ja som si docela nevedel pri tých činžiakoch predstaviť kvôli nejakému vytváranému hluku ráno o 4. alebo tak, ale tá myšlienka tu bola. Čo sa týka toho pozemku ako takého, treba si povedať, že mottom celého návrhu je, že nemáme peniaze. Hej, to si povedzme ako úprimne. A my, keď dostajeme nejaké peniaze za to, neviem, akú to má výmeru, ani som sa o to nezaujímal, ale je to dostatočné na parkovanie, teda masové parkovanie, hromadné parkovanie. My tie peniaze z môjho pohľadu veľmi rýchlo spálime, ideme na nejaké diery, ktoré poplátame a nebudeme mať nič. Z tohto dôvodu ja určite by som nehlasoval za predaj tohto pozemku. Hej. Hoci mne nápad s parkovaním, aj keď nie v takej forme asi, akú by si predstavoval teda budúci majiteľ, nadzemné, ja by som skôr, teda pokiaľ to samozrejme geologické podmienky dovolia, určite riešil aspoň 2 podzemné, je to drahé, ale jednoducho to tí ľudia budú musieť zaplatiť. Tuto zaznelo, že to tam nechceme, hen tam nechceme, ako keď nechcete, tak vyriešime to ináč. Ako jednoducho aj to sídliskové parkovanie, ja som už dávno hovoril, jedno auto nič, druhé 25, tretie 100. Začneme takto. A proste to tak bude musieť byť. Ale vráťme sa tak v podstate. Ja si viem predstaviť v úvodzovkách predaj toho pozemku za podmienok, že by tam trebárs také čosi stálo s podzemnými, možno niečo nadzemné, ale s majetkovou účasťou mesta. To znamená, že budúci investor by nás bral ako partnera, kde by sme sa teda v pomere, ktorom my by sme dali možno pozemok, ten investor by dal teda financie na stavbu, ktorá teda možno by bola podzemná, možno hore by sa dalo naozaj niečo, možno park, možno nejaké, neviem čo to je už principiálne teraz jedno, ale nezbával by som sa ho natrvalo na 100%. Vyslovene ako partner, to by som bol ochotný, keby sa o tom uvažovalo a tak ďalej. Lebo tuto to predáme a tie peniaze spálime, to vám garantujem. Hej, nemáme peniaze, netuším, akým spôsobom sa dá napríklad, že by mesto si našlo partnera, vypýtalo si od banky nejaký úvor so zálohou tohto pozemku a pokúsilo sa to v nejakom spoluvlastníctve s tým súkromníkom postaviť, aby sme proste mali na tom ruku stále. Hej. Takto, jak dajú pečiatku na list vlastníctva, sme skončili. Ďalšia vec je teda, neviem aká, to si teraz neviem predstaviť, je návratnosť takej stavby, samozrejme podzemnej ďaleko vyššia ako nadzemnej, ale taká je doba a tí ľudia časom určite jednak si zvyknú, jednak to samozrejme istým spôsobom ďaleko viac chráni aj tie autá, ako keď ich majú, áno, musí niekto prejsť aj 100 metrov k nemu ráno, to je pravda, hej. Takže takýmto spôsobom si viem predstaviť, podporiť takýto predaj, ale len za podmienky, že by sme boli naozaj spolu partnerom toho, pretože naozaj si viem predstaviť, ako dokúpiť nejakú časť pri mestskom smetisku na Komenského a tam postaviť taký parkovací dom, ako tých miest je všeličo, volá sa to teraz Berný dvor, ale je to pri tom smetisko. Takže toto je to a k ostatnému, čo predbiehalo k tejto diskusii ako ľudia, môžete sa teda hádať, nenávidieť a tak ďalej, ale slušne trochu, však ako nebuďme ako psi. Dobre. Ďakujem pekne. Netrpím nenávisťou nikomu. Odpustíme každému. Aj zachraňovanie parlamentom, ktorý ma zachránil. Som inak nadšený, že parlament Slovenskej republiky je ochotný zachrániť jednotlivca. Aby som sa dostal k tomu... Aha, pán poslanec Vlk ešte vo faktické na pána Andrášia, nech sa páči. K tým autám, vy ste spomínali, že jedno auto X, druhé auto Y, tretie auto Z. Keby to tretie auto bolo, že prvé auto X, druhé Y, a tretie si rieši po vlastnej osi, tak uvidíme, koľko ich zmizne. Ďakujem. Pán poslanec Mesároš, nech sa páči. V prvom
prvom rade neviem, k akému predaju, keď riešime v podstate návrh o vyhlásenie ponuky na kúpu pozemku na ulici Rímskej Šala. My už niečo predávame. Neviem, podľa mňa dávam iba návrh na kúp pozemku, o najvýhodnejšiu ponuku. Minulý krát som bol nejak tak upozornený, že som moc osobný, tak nechcem byť osobný v tomto príhovore. Keď som prečítal na internete, som čítal taký článok, že ide o zaujímavý pozemok medzi Rímskou a Slnečnou ulicou, ktorý si mesto dalo oceniť a plánuje ho predať cez obchodnú verejnú súťaž. Niektorí obyvatelia by na tomto mieste radi videli mestské venčovisko, mestský park či parkovací dom. Všetko sú to relevantné nápady. Väčša potrebuje viac zelene aj podľa klimatického plánu mesta. Mestská parkovacia politika ostáva len vo forme nesplnených sľubov. Neviem, máme tu návrh, ktorý dáva podmienky, alebo je to návrh podmienky obchodnej verejnej súťaže o vyhlásenie ponuky na kúp pozemku na ulici Rímskej, kde je presne špecifikované, že chcú, aby sa tam postavil parkovací dom. Boli tu nejaké vyjadrenia mojich predrečníkov, že územný plán to povoluje tieto budovy 6 až 6 nadzemné podlažie. Tam bude vidieť až postaviť, až takto to vysoko budú vedieť postaviť. Ja by som chcel na toto zareagovať a najmä slušne, neosobne, akokoľvek, ale ja nemienim na tieto hlúposti nejako pristúpiť, pretože tá hra, ktorú tu vyvolávajú niektorí poslanci, že rozprávajú tu rozprávky ľuďom, častokrát ľúbivé, avšak absolútne bez nejakého zákona, predpisov pospájajú A z C, z X, Y, Z, neviem čo všetko a urobia úsečky presne. Ako máme nejaké zákony, máme nejaké predpisy a my ich musíme dodržiavať. Ako ľudia tu, ja tomu nerozumiem, že ako proste, však sú tu nejaké postupy, ktoré treba dodržiavať. My tu nemôžeme robiť halabala niečo, tvrdiť tu do médií, že bude tam 6 podlažný parkovací dom, však to je úplná hlúposť. Ako existujú nejaké svetotechnické podmienky, ktoré to obmedzujú a tak ďalej. Ako my sa musíme držať niečo takéhoto a proste potom pome von medzi tých občanov, že toto a toto tam bude, takto a takto tu bude vyzerať. My tu už rozprávame o niečom, čo ešte vôbec nevieme. Ako bude. A zmluva samotná z môjho pohľadu, ktorú som si prešiel, je vysoko profesionálne napísaná. A sú tam zmluvné podmienky, sú tam lehoty, sú tam presne zadefinované podmienky, za akých ten parkovací dom môže byť postavený. Pokiaľ ten investor pôjde do minus 1 NP, čiže pôjde do podzemia, môže postaviť, jak sme si to preberali, ešte 2 podlažia. To znamená, trojpodlažná budova, aby tam mohla byť nejaký trojpodlažný parkovací dom. Pri dodržaní alebo pri idení na hranu tam môže vzniknúť maximálne 150 parkovacích miest. Tá zmluva, ktorá tu je napísaná, ten návrh Všeobecnej obchodnej súťaže, proste sú tam minimálne podmienky, za ktoré tento pozemok my predáme, čo všetko tam ten investor musí dodržať. A z môjho pohľadu a z hrubého výpočtu tých 150 parkovacích miest, pokiaľ by tam postavil, urobil by zelenú strechu a tak ďalej, návratnosť tejto investície, toho investora, je približne na úrovni 20 rokov. To si povedzme na rovinu. 20 rokov, 25, prikláňa sa k tým 20. Máme veľkú infláciu. Ale ako inak mesto má vyriešiť problém s parkovaním? Samozrejme, že ten parkovací dom nebude povôli každému, ale vidíme aj na väčšie ten parkovací dom plne obsadený. Proste tí ľudia niekde musia zaparkovať. Ako inak, ako lepšie vyriešiť to parkovanie na väčší, ako parkovacím domom. Každá jedna komisia, keď sme boli každé jedno zasadnutie komisie, chceme riešiť parkovacie domy, pretože to je najefektívnejší spôsob zaparkovania tých aut. Neparkujú na Nitrianskej, nedaj Bože, keď nás zavrú, ako tu bolo spomínané Tesco, väčšia má neskutočný problém potom s týmto parkovaním. Už teraz je tam a to bude násobne väčší.
čítania dopravy a tak ďalej, jak to boli iné koeficienty, tomu sa nechcem vyjadrovať. To je psychiatria. A uvedomme si jednu vec. Mesto momentálne nemá peniaze na túto výstavbu. Takisto by som bol za to, aby sme urobili alebo postavili nejaký parkovací dom, s tým, že mesto by tam malo 50%, boli by sme rovnocenní partneri, ale proste investície na výstavbu tohoto parkovacieho domu, to je fatamorgana. To je proste niekde úplne inde. Ako ja držím palce tomu investorovi, pokiaľ pôjde do toho a povie si, že tá investícia sa mu za 20-25 rokov vráti a chcem tam postaviť ten parkovací dom. Opätovne vrátim sa k tomu, že my momentálne vyhlasujeme len podmienky obchodnej verejnej súťaže o najvýhodnejšiu ponuku na kúpu pozemku. Čiže proste, aby mali možnosť tí investori sa tam prihlásiť, a vyberieme toho najvýhodnejšie. Kto tam povedá najviac? Máme nejaké kritéria, ktoré musia dodržať, on si to premietne, prepočíta a tak ďalej. Držme si ako mesto páse, že sa tam vôbec niekto prihlási. Keby boli 5, to je fantázia. Ja dovolím si nejako také zašpiritizovať, nie som Nostradamus, ale podľa mňa do takto profesionálne napísanej zmluvy a s podmienkami, ktoré tá zmluva momentálne má, ja si nemyslím, že akýkoľvek investor sa do toho pustí a povie si, že to má návratné. Ale pokiaľ áno, tak super, za mňa super. Lebo územný plán tam ráta s tým, že tam bude parkovací dom, mohli by sme postaviť 150 parkovacích miest a zelená strecha a tak ďalej. Nikdy nevyhovieme každému. Proste áno, rád by som tam mal nejaký park, rád by som to tam videl, ale proste problém s parkovaním tu je, bol a bude. To, keď budeme riešiť parkovacú politiku, to je niekde, to je proste kapitola sama o sebe. A ešte som tu mal jedno poznačené. Mesto udalo najnižšiu sumu, reálne môže byť samozrejme niekde úplne inde. A držme si palce, že sa tam vôbec niekto prihlási. Ďakujem, mám tu aj faktické. Pán primátor, nech sa ti páči, má slovo. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. S faktickým. Pán poslanec Volk, nech sa páči. Mám vlastne tri veci, lebo ostatné som už všetko hovoril. Väčša má problém s parkovaním a ten problém s parkovaním klesá s ochotou kráčať pešo. Ja som sa zväčšie sťahoval, rok a pol dozadu býval som tam. Nemal som žiadny problém s parkovaním, ale vedel som prejsť 200, 300 aj 400 metrov, keď bolo treba. Takže toľko k problému s parkovaním. Pán Mesároš, ty si spomínal, že nápady a robíme projekty. To je ten problém. Nápady nie sú projekty. Medzi nápadom a projektom má byť ešte x krokov, ktoré sa bohužiaľ u nás nerobia vôbec, alebo sa robia veľmi čiastočne. Viacero z nich som spomínal už v tom, čo som hovoril predtým, takže nebudem to naťahovať, ale ja nemám problém s tým sa presne o tom baviť a myslím, že nikto z nás, keď tá argumentácia prebieha nejakým smerom a reálne prebieha tá argumentácia a spravili sme všetky lacnejšie a lepšie alternatívy a potom prichádzame k tým trvalejším, drahším a potenciálne problematickejším pre obyvateľov. Takže toľko k tomu. A jednu vec ešte si tam spomenul veľmi dobrú, a to tu vôbec neodznelo, alebo neviem, či to tu odznelo, alebo som to nezachytil, ale áno, je to súkromný investor. Tie miesta bude treba platiť. To znamená, keď tam niekto bude chceť zaparkovať to auto, tak bude platiť. Bude platiť, dajme tomu, 200 € mesačne, keď si porovnáme nejaké ceny, možno viac. Zase opäť je otázka, že aký bude o to záujem a či to reálne stiahne tie auta z ulic, špeciálne keď sú rodiny, ktoré jednoducho nebudú na to mať. Pretože my jednoducho máme teraz problém s mestskou políciou, ktorá nerieši napríklad špeciálne na väčší parkovanie v zákrutách, pred prechodmi, jazdy po chodníkoch, na chodníkoch, na trávnikoch, nič z toho. Hej. Vyrieši sa tento problém, keď sa spraví ten parkovací dom bez toho, aby sa sfunkčnila mestská polícia? To je vlastne otvorená otázka. Ďakujem. Váš odkaz o sfunkčení polície, bohužiaľ tu nie je náčelník, ale určite mu to odoznám, ale chcem povedať, že tam je 6 alebo 7 záhrad už, ktoré sú plné zaparkovaných aut. Ak ste bývali vo väčšie, tak ste si to určite všimli. Že tam ako je fitko, tak už v 5 alebo 6 záhradách tam parkujú auta, tam je trvalý problém.
Však okrem Teska ešte tam Nitrianska, kde dopravný policajt neustále bije do toho, aby sa zrušilo parkovanie. Ja neviem, kam tie auta pôjdu. Ešte raz hovorím, k tejto súťaži, a v tomto som zajedno s Tomášom Mesarošom, že môžeme hovoriť o úspechu, až budeme mať niekoho na druhej strane zmluvnej, lebo my môžeme vyhlásiť 1000 súťaží, ešte niekto by sa mal prihlásiť ako záujemca. Takže a bude úspechom, ak sa niekto takýto nájde. A po vašich príspevkoch o strašidelnostiach, ktoré sa chystajú, tak už podľa mňa vôbec nikto, ale parkovací dom má potenciál, lebo raz z tých záhrad tie auta budú musieť odísť jednoducho. Raz odtiaľ odídu, zatiaľ sa to tam akože tak nejak trpí verejne. Áno, ale raz odtiaľ odídu, raz skončia Tesco a raz skončia Nitrianska a potom fakt si neviem predstaviť, čo tí ľudia urobia s autami. Cez to všetko vidím rizika aj v tomto projekte. Ale my sme na minulom zastupiteľstve predstavili 7 alternatív pozemkov. Ja vám poviem jedno. 7-krát tu budeme sedieť, s každým bude problém. Však časť z vás nezobrala ani na vedomie správu o prázdnych pozemkoch. No samozrejme, že bude, lebo ešte by sa niečo podarilo, to by mohlo byť mínus do volieb. Tak ako ja s týmto som s porozumením, ale verím v to, že aspoň väčšina poslancov nejakú alternatívu na riešenie má. Lebo najhoršie je viesť, alebo najlepšie pre vás je viesť sa na neúspechu, na tom, že sa nedarí. A toto asi nie je cieľom a toto špeciálne vám venujem, nie poslancovi Čiblíkovi. To venujem len vám. Ako viesť sa na neúspechu, to je ohromné. Tak ale skúsme nájsť nejaké riešenie. Určite by ste to tu robili lepšie. Dobre, pokračujeme v diskusii. Pán poslanec Peter Andráš má ešte faktickú. Zareagujem teda na obidvoch. Čo sa týka tých aut, to by som sa nebal, či tam do toho parkovacieho domu vojdu, lebo jednoducho budú časom prinútení. To proste príde také nariadenie, taký poplatok a tomu sa, je to celá Európa, hej. Toto by som ani až tak neriešil, ten parkovací dom sa zaplní, vygeneruje nejaké peniaze, hold, keď niekto nebude mať, povedzme, nie 200, ale 100 mesačne, stále to nekúpi a pôjde taxíkom na stanicu. Ako život si to nejak nájde, na všetky detaily keď sa začne mysleť, tak nebudeme robiť nič. Pozeral som sa do toho návrhu, ja tam úplne presne, ale nie som právnik, nevidím, že tam chceme mať parkovací dom. Hej, je tam, všetky možnosti sú tam vymenované, čiže otázka zaznie, keď sa nám prihlási niekto, kto chce fakt ten, ja neviem, 6-schodový, možno s jednou podzemnou postaviť, čo bude vtedy, hej. Preto som skôr hovoril, že a už to bož, keď tam je takáto pekná suma ako vklad do spoločného nejakého podniku a nikto nehovorí, že to musí byť 50/50, hej, pokojne to môže byť 80 investor, 20 my. Ale stále na tom pozemku nejakým spôsobom máme ruku a potom, keď to bude také úžasné, že to bude fungovať úplne kľudne, mu 20% podiel môžeme predať. Hej. Takže toto hovorím, že aby sa teda nestalo niečo, že máme nejakú víziu tam, na čo hádam aj podzemné postaviť a za 5 minút sa to zmení, jak to získa. Hej. Ja si S1 pamätám, tá S1, však ja som bol konec koncov v tej súťaži, teda šéf tej výberovej komisie a ja sám, keď sme to akože super pekné, však všetko splnil, odsúhlasil, v živote to takto nebude, hej, ako to je, to je proste, to nebude tak, hej, ale splnil toto a naše zákony to povolujú a tak ďalej, je z toho to, čo je. Takže toto, keď sa postráži nejakým spôsobom, určite aj toto riešiteľné, ale hovorím to, ja by som sa ho nezbavoval. Určite na prvých niekoľko rokov. Peťo, ja mám pocit, že ty si bol poslancom, prepáč, ale musím sa vrátiť k tejto téme S1. Ty si bol poslancom už vtedy, keď tu bol 3-krát predložený návrh predať to za 1 euro na vybudovanie strediska na transplantáciu kostnej drene. Mám pocit, že už si bol vtedy poslancom. Toto si nepamätám, tú kostnú, ale viem, že dole mali byť tie obchody. Nie, ešte predtým spoločnosti pána Šatana s pánom Veselým, našim šalanom, keď sa to predávalo na transplantáciu kostnej drene za 1 euro. To si nepamätám, toto bolo
A to bol úplne projekt, ktorý by sa nikdy neuskutočnil, to je jasná správa, ale kľudne sa to predložilo trikrát. Ja som bol vtedy poslancom, len som nevedel, či si bol aj ty. Nie, keď si bol poslancom, ja som nebol. OK, tak vtedy sa to predkladalo trikrát po sebe, takže to ja som kľudný. Jak sa utriasli potom podmienky, keď sa to predalo reálne za peniaze. Dobre, pán poslanec Salaj. Ďakujem za slovo, ale trošku som teraz zmetený. Nie je o to, že by som chcel spať, ale rád by som si pospal, ale čo tu odznelo? Hej? Ja som túto možnosť vítal, 20 eur niekto nech zaplatí za telefón. Ja som túto vec vnímal, že je to určitá služba pre občanov. Nebudem sa vyjadrovať ostatným tým parkovacím problémom, o ktorých vieme. Bol som si to pozrieť ktorý deň a to, čo pán primátor povedal, tam je vysypaný na tráve makadam, tam parkujú autá, toto nikomu nevadí, že je to na zelení. Hej. Potom dojdem domov a dostanem jednu listinu, ktorú Tomáš Mesároš už trošku citoval, ale ja si to dovolím ešte raz. Šala tvoje mesto. Pod tým kraj, zmena pre Šalu. Mesto chce predať jeden z posledných hodnotných pozemkov na Veči. Chce zaplátať diery v rozpočte. Po predaji budovy so sociálnymi bytmi na Vavra Šrobára ide o ďalší krok, ako riešiť diery v mestskom rozpočte. Ale to je správna cesta? Otáznik. Ide o zaujímavý pozemok medzi Rímskou a Slnečnou ulicou, ktorý si mesto dalo oceniť a plánuje ho predať cez obchodnú verejnú súťaž. Niektorí obyvatelia by na tomto mieste radšej videli mestské venčovisko, druhý bod, mestský park, tretí bod, či parkovací dom. Všetko sú to relevantné nápady. Väčša potrebuje viac zelene aj podľa klimatického plánu mesta. Mestská parkovacia politika ostáva len vo forme nesplnených sľubov. Teraz ten materiál hovorí o tom, že na tom mieste by mohol byť vybudovaný parkovací dom. Prosím, opravte ma, či som niečo zle citoval alebo zle počul. Tu tým kraj Nitra hovorí, že parkovací dom by tam mohol byť. Hej, tu píšu. A momentálne nie, to nie je dobrý nápad. Nerozumiem tomu, pán Vlk, keby ste mi toto obzrejmili, bol by som rád. Ak sa pozemok predá, rozhodovať o tom, čo sa tam postaví, bude súkromný developer, limitovať ho bude len územný plán. Ja som v týchto materiáloch trošku niečo iné čítal a momentálne počul od Tomáša Mesároša, že my ideme dať vlastne v tom materiáli podmienky verejnej obchodnej súťaže. Hej? A to presne definuje, že buď tam postavíš kámo toto, alebo nič. Opravte ma, keď som to zle pochopil, ten materiál, ktorý predkladá Miloš Kopiari teraz. Správne to chápete. Ďakujem. Takže ešte som pri zmysloch, lebo trošku som sa zlakol od toho, že o čom sa tu bavíme. Hej? Takže ešte raz sa vrátim na začiatok, ja to vítam, že niečo sa tam zatiaľ teoretické rovine vybuduje, ponúkne občanom. Keby mesto malo na to vlastné prostriedky, tak by to spravilo mesto. Mesto by na tom kvázi zarábalo, ale to by si vyžiadalo veľa peňazí a tá návratnosť sme počuli pre súkromného investora je cca 20 rokov. Čo môže byť potom pravda, aj nemusí. Hej. A odznelo tu strašne veľa vecí predo mnou, čo som plánoval aj ja povedať. A teraz budem osobný. Pán Vlk, keď sa robila Horná, bol som členom komisie územného plánovania. Vy ste došli, podpisové hárky ste takto hodili na stol a ste tam vykrikoval. Potom bolo verejné prejednávanie celej veci v Kultúráku, čo dobre, že nebola hromadná bitka, ale pointa toho celého. Nenechali pani Matajsovú dohovoriť, aby odprezentovala celý projekt, celú rekonštrukciu ulice, hej, ale po
celej akcii došli za mnou, nebudem ich menovať, to som im slúbil, ľudia, ktorí ma poznajú od môjho detstva. To je 56 rokov. On zbieral podpisy tak, že vložil nohu do dverí, aby sme nemohli zavrieť dvere. Pán Vlk, toto bolo perfektné. Hej. Vašim konaním sa oddialila investícia, oprava tej cesty, čo mesto približne vyčíslilo za mínus, alebo teda plus náklady v 60 000 eurách. Vy ste pred chvíľkou hovorili o tom, že nás niekde inde peniaze šetriť. Tu odišlo 60 000 eur v roku 2018, pokiaľ si nepamätám. Vy ste na jednej komisii povedali, keď sa predložil jeden návrh, ste sa vyhrážali, že aj takto dáte na prokuratúru prešetriť. Vy ste tých podnetov strašne veľa dali na tú prokuratúru a mestu ste spravili ďalší mínus v podobe pokuty za nájomné byty. Ste strašne odvážny človek. Ja na našom mieste by som chodil po kanáloch. Jak zavádzate verejnosť a jak ste spravili mínus pre toto mesto, ktorému vyčítate všetko, čo robí. Jednu vec si zapamätajte. Tie materiály, ktoré dostávame, sú na základe nejakých zákonov. Tí ľudia, čo sedia za mnou, robia na základe nejakých zákonov. Nemôžu si dovoliť nič. Ale vy z vašej pozície všetko negujete, všetko podrýpávate. Takže ja sa vrátim k tomuto. Pre Večanov budem hlasovať za to, aby tam mohlo byť niečo postavené. Ďakujem. Ďakujem. S faktickou pán poslanec Vlk. Tak opäť sa zamerám len na to, čo som už nehovoril. Pán poslanec Salaj, podpisové hárky sa odovzdávajú pani kontrolórke, takže nepamätám si, že by ste boli vtedy u pani kontrolórky, keď som ich odovzdával. To je prvá vec. Ja som ten nápad a projekt vysvetloval teraz pánovi Mesárošovi, ale skúsim teda inak, že aby ste aj vy pochopili. Keď sa rozhodnete postaviť napríklad dom, nefunguje to tak, že ráno sa zobudíte a večer beháte s bagrom po záhrade a na druhý deň lejete betón. Väčšinou dohadujete detaily, zisťujete s rodinou, čo by sa im hodilo. Zisťujete možnosti, čo sa týka susedov a podobne. Toto som sa snažil vysvetliť. To znamená, že keď ideme stavať parkovací dom, na poslednom voľnom pozemku v rámci sídliska na Veči, musíme si byť sakramentsky istí, že to je to najlepšie rozhodnutie pre všetky zúčastnené strany na tom sídlisku. Ja som o tom presvedčený není. A presne to bolo aj v tom statuse. Je to relevantný nápad, o ktorom môžeme ďalej diskutovať. Ale dať si oceniť pozemok a ja neviem, 3 týždne na to, akože dať hotovú verejnú obchodnú súťaž so zmluvou, že ideme stavať toto, bola tam aspoň architektonická súťaž, ako to bude vyzerať? Akože bola tam tá diskusia s tými ľuďmi, čo tam chcú? Nebolo tam nič. Takže asi toľko. Aby som vám vysvetlil ten rozdiel medzi nápadom a projektom a tie kroky medzi tým. A tam, ja neviem, ten barák na tej hornej, no ja neviem, ja som tam bol, vy ste tam neboli, tak asi máme troška inú percepciu reality. Dobre. Ešte pán poslanec Mesároš s faktickou. To je presne o tom, čo som spomínal, že bolo by fajn nejak diskutovať o ale vecne k niečomu a nie nejaké pojmy, dojmy. Ale chcem sa vrátiť, pán Kuper, je v tej zmluve napísané, že tam je tam nutnosť postaviť parkovací dom, lebo ste to hľadali a potom ste už troška zaspávali z tohoto všetkého. Tak sa vás chcem opýtať, či teda odznelo to, asi to bolo to relevantné, čo to tu bolo povedané. Okay. Či to je v tých súťažných podkladoch? Stačí áno, nie. Je to v návrhu kúpnej zmluvy pre obchodnú verejnú súťaž článok 3. To bolo taká rečnícka otázka na záver. Ďakujem pekne. Odsek 3. Dobre. Ďakujem veľmi pekne z diskusie. Neodznel žiadny poslanecký návrh. Diskusii neodznel žiadny poslanecký návrh. Dávam teda hlasovať o uznesení tak, ako vám bolo predložené. Nech sa páči, hlasujte. No. Z prítomných 20, 10 za, 9 proti, 1 sa zdržal. Toto uznesenie nebolo prijaté. Dobre, veď ja som to aj hovoril, že
nejako sa rozhodnú poslanci, my pripravíme ďalšiu alternatívu na budúce mestské zastupiteľstvo. No, nemyslím k tomuto pozemku, pripravíme jednoducho inú alternatívu, však nejak to riešiť musíme. Takže pokračujeme teraz 18:20. Ja by som vyhlásil teraz 15, 25 minút prestávku, lebo však aj Miloš Kopiari je len človek. Dobre, do 3/4 na 7 vyhlasujem prestávku. Riešenia existujú.